Je to jediný terorista z Afganistanu, ktorý prežil, keď sme zachraňovali Brodyho. Nový svedok. Pravdepodobne vedelo o Nazírových plánoch zaútočiť na nás na našom území. Si v poriadku? Stretol sa Abu Nazír so seržantom Brody? Potrebujem spravodlivosť. Nesmie prehovoriť. Prestaňte robiť to, čo robíte. Jediné, čo teraz potrebujem, je nájsť tohto muža. Mal si ma zabiť, keď si mal šancu. Viem, že pred nami niečo skrýva, viem to. Hamid je mŕtvy. Zabil sa. Homeland Zradca. Dnes o 22:45 na Pluske.